Linkohám. Chcem chleby. Novelka pusá za ocinka. Chcem chlebík. Oli, chlebík si už mal. Ak chceš výrazne byť silný, musíš papať aj niečo iné. Chcem chlebík. Hám. Chcem chlebík. Olinko, tu máš rybku. Výbornú čerstvu na olivovom oleji. Chcem chlebík. Olinko, aspoň to ochutnaj. Chcem chlebík. Dobre, maminka sa hneď vráti. Všetko v poriadku? Ja sa z neho zblázním. Z oliho? Nechce nič jesť. Iba chlebík. Ja viem. Ale musí jesť aj niečo normálne. Vieš, ako to teraz robím? Ako? Nalejem si pohár vína a vždy, keď vymýšľa, tak si šupnem hlt. Nie je síce rýchlejšie, ale aspoň sa nerozčuluje. Asi to vyskúšam. Uvidíš, uvoľníš sa. Chcem chlebík. Príde rybka do garáze. Prnk. Chcem chlebík. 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 To je fakt